Dobrý deň, milí priatelia. Chcel by som vám dať do pozornosti naše strelecké balíčky, ktoré nájdete na našej webovej stránke www.hunterclub.sk na lište strelecké balíčky. Tieto balíčky sú určené pre všetkých od 12 rokov do 18 rokov so súhlasom rodiča, od 18 rokov pre kohokoľvek a sú v celovom rozpätí od 29 až po 135 €, samozrejme v závislosti od počtu zbraní rôznych kaliberov. Keď si chcete vyskúšať streľbu z reálnych zbraní, toto je práve to miesto, kde nájdete tie správne balíčky pre vás. Takže nech sa páči ešte raz www.hunterclub.sk a poďte sa pozrieť, kde si tieto predmetné balíčky môžete potom odstrieľať. Vchádzame na strelnicu, tu si môžete dať vynikajúcu kavičku, ktorú by the way máme najlepšiu v Strednej Európe. Tu sa potom strieľa, to sú naše krátke dráhy, poďte sa pozrieť ďalej. Tu sú naše dlhé dráhy, kde by ste chceli strieľať z nejakých väčších zbraní, ako napríklad kalašníkov alebo brokovnica, to sa strieľa tu. Široký sortiment nápojov, nech sa páči, kľudne nás kontaktujte. Ešte raz www.hunterclub.sk. Pekný deň.